ale väčšinou dievčatá sú o niečo také slušnejšie. Fantasticky kompaktne, vynikajú vyzerá. Určite bude dobre fotiť kvalitne. Pozdraví sa pekne a povie, pozdraví sa pekne. Fotogenická. Marianka má veľký problém. Marianka má... Ale aj tá je dobré. To treba, každý človek je fotogenický, len musí sa z určitého uhlu, keď sa do objektu dívať. Krátka, dobre, mnohokrát sa nám, tak sem tam sa stane, že pozdraví sa, pán doktor, a pozdravte Herberta aj Marianku, však? Alebo aj jeho, keď chcete, pozdravte aj Marianku. Čiže to poviem za tých neslušných alebo paličatých, za tých drúkov, za tých ignorantov, primitívnych červotočov, čárajkov, keď len jeden kamień pozdraví pekne, tak aj Herbertovi poviem, to dievča, alebo ten pán sa pozdraví aj za tých ostatných. To sú nie celkom slušné.